Na trh vstupuje značka, ktorá vníma Bulharsko inak. Nielen ako dovolenkovú destináciu, ale ako krajinu s obrovským potenciálom pre život, oddych a investície. Bulharsko je krajinou mora aj hôr. Miesto, kde sa spája slnko so snehom, história s moderným životným štýlom. Za značkou Serdica Bulgaria stojí silný osobný príbeh. Korene, ktoré siahajú až do Varny, do mesta pri mori, kde sa začal vzťah k tejto krajine. Život na Slovensku, dva svety, ktoré sa prirodzene spojili. Práve rodinné väzby, spomienky a hlboký vzťah k Bulharsku sa stali impulzom pre vznik značky Serdica Bulgaria. Serdica Bulgaria dnes buduje most medzi Slovenskom a Bulharskom. Most dôvery, profesionality a dlhodobých vzťahov. Investičná spoločnosť a váš partner, ktorý spája osobné korene, profesionálne právne zázemie a oficiálnu spoluprácu s bulharským veľvyslanectvom na Slovensku. Všetky projekty, zmluvy a právne kroky sú postavené na transparentnosti, istote a rešpekte. Pretože tu nejde len o nehnuteľnosti. Ide o dôveru, o dlhodobý vzťah a o pocit istoty v každom kroku. Serdica Bulgaria, most medzi Slovenskom a Bulharskom. Značka, ktorá má hodnotu, emóciu a istotu. Viac o filozofii, spoločnosti a projektoch nájdete na novom webe. A prvá cesta? Vidíme sa už čoskoro. Smer Bánsko. Hory a nádherný ski rezort. Môžete sa tešiť. Pripravujeme pre vás veľké prekvapenie.